To sa tiež veľakrát stalo, že sa zabili človek v tréningu, za 2 hodiny bol pokoj a išlo sa znova, človek má ísť znova skakať a pozera, že pred chvíľkou sa niekto zabil, tak to je tiež také nepríjemné. Myslíš na to, keď ideš skakať? Čo hovoríš ty možno na tie komentáre tých ľudí, že možno si nevážite ten svoj život? Vedel by si možno povedať, koľko máš takých zoskokov už za sebou? Je to okolo cez 8 000, 9 000 zoskokov. Ale už som to nejako tak prestal úplne počítať. Takže a za tých 30 minút sa vie to počasie niekedy zmeniť a do výsadku nás vyhodili veľakrát, už párkrát v takom počasí, že buď boli krupy veľké a to môže človeka aj zraniť. Vítam vás do nového dielu nášho podcastu Štamka Story. Ja som Alex, za kamerou je Miro a naším dnešným hosťom je nadšenec pre adrenalinové športy, skydiver, basejumper, Roman Dubský. Vítaj. Vítam. Čauko. Som rád, že si došiel. Väčšinou nechám tých hostí, že nech sa tak stručne vlastne predstavia, že čo robia. Kedy som sa narodil, kde bývam a tak ďalej, hej. Volám sa Roman Dubský, už si to povedal a som bývalý profesionálny skydiver, basejumper, teraz som už na dôchodku. Venujem sa tomu stále. Mám 42 rokov, bývam v Košiciach, žil som po celom svete a mám teraz malého syna 8-mesačného, čo sa musím pochváľať. Ja by som možno začal vlastne tým, pre tých možno čo nevedia, že čo to vlastne znamená. Vedel by si to vysvetliť, čo je to ten vlastne skydiver? Skydiving a basejumping, jasne, viem to vysvetliť veľmi rýchlo. Skydiving je to z anglického slova, skydiving v preklade je parašutista, všetky skoky z lietadla, parašutizmus, takže voľný pad a padák. Je tam rôzne disciplíny, máme 9 až 10 disciplín, ktoré nebudem asi všetky rozvíjať. Ja som sa konkrétne venoval canopy pilotingu, to je lietanie na vysoko výkonných padákoch malých, kde lietame nad vodou, nad traťou a máme v tom 4 disciplíny. Vzdialenosť, presnosť, freestyle a rýchlosť. A basejumping to sú zase skoky z pevných bodov. Celé to slovo niečo znamená, base ako základňa. A každé to písmenko znamená, že čo skáčeme. Base, B ako building, A sú ako antény, S je Spain, premostenia a E je Earth ako zem. A je to trošku také iné niečo, zaprvé máme tam iba jeden padák, nemáme založák a skáču sa fakt, že z pevných bodov, zo všetkého možného. To je basejumping. Keď pôjdeme od tých úplných začiatkov, ako si sa ty k niečomu vlastne takému dostal? No od mala, ja som tiež z takej športovej rodiny celej. Začínal som gymnastikou a neskôr sa to prenieslo do lezenia. Horolezectvo od nejakých 8 rokov a medzi tým som už začal chodiť na letisko. Ako malý sopliak 10-ročný, kde otec tak začal trošku skákať u nás v Košiciach v Barci na letisku a keďže som sa tam pohyboval, videl som to, máme aj čašníka, paráda. Ďakujem. Díky. A videl som to lietanie, začalo ma to fascinovať popri tých mojich športoch, ktoré som už robil. A v 16 rokoch som si prvýkrát skočil a videl som, že to je tak môj šport a začal som sa tomu naplno venovať. Dobre, poďme si vybrať niečo na pitie teda. Dáme pivko, ne? Jasné, paráda. Pivko, ďakujem. Tak vás poprosím aj dvakrát pivko. Ty si začal vlastne s tým 16, si povedal, áno? Nemal si predtým nejaký taký rešpekt? Alebo predsa v takom mladom veku začať? Od 10 rokov som začal chodiť a chodil som na letisko a tak som žil tam tým parašutizmom, tými ľuďmi a celým týmto, kde som naozaj o tom vedel všetko možné. Som chodil do lietadla, učil som sa baliť padáky a tak. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. A samozrejme to tak prirodzene začalo, že teda v 16 rokov som si to chcel, keď som mohol, lebo môže sa skákať od 15-16 samostatne. V tandemi sa môžu skákať od 9 rokov s inštruktorom. Tak to už bolo také prirodzené, že teda som si to chcel vyskúšať a ten rešpekt som mal, možno nie až taký veľký, keďže som už robil od tých 8-10 rokov lezenie, lezol som v Tatrách, na skalách, a už tie výšky a tie veci už mi boli také známe. A bol som celkom akože v pohode, takže bál som sa nebal, rešpekt určite áno, lebo som išiel robiť vec, ktorú som ešte nikdy nerobil, keďže vyskočiť z lietadla, ale bolo to akože celku fajn a funny, ja som si sám balil padák, dokonca som sa sám aj vysadzoval, mal som tam samozrejme inštruktora, ktorý mi povedal čo ako, vyskočil som, potvoril sa padák, pristál som tam, kde som mal, som povedal, že to je úplne super, hneď som išiel na druhý zoskok a už to tak nejako prirodzene začalo, že som bol celkom v pohode s tým. A presne v tých 16 rokov, čo si teraz ja predstavím, že
že ty vole, že to som bol riadne decko. Neviem, či by som úplne môjho syna pustil 16 rokov takto. Ale išlo to bez problémov, prirodzene, dostal som sa do reprezentácie, do Dukly, začal som tým športom profesionálne žiť, trénovať a išlo to celkom dobrým smerom, bez nejakých zranení a nejakých problémov. Úplne, že fajn. Takže niekedy je aj dobre s takýmito extrémnymi športami začať skôr, lebo tá mladšia myseľ a hlava, Tak aj sa to hovorí, telo, že deti nemajú v podstate ten taký strach. tak lepšie to znášajú a vedia sa to lepšie naučiť, ako keď ja vidím, keď mám teraz starších ľudí, kde mi prídu v 30 alebo 40 skákať, alebo chcieť sa naučiť skákať a idem to veľa ťažšie a horšie a tam tá psychika dosť hraje úlohu a rolu a nie je to úplne také, že easy. Fakt, takže je fajn začať so športami takýmito v mladom veku. Je náročné u nás sa dostať ku takému športu? Nie, dneska bohužiaľ akorát je situácia taká, že nie je ťažké sa dostať k tomuto športu, je to veľmi jednoduché, ale potrebujete mať veľmi veľa peňazí a aj času, lebo tento šport je dosť založený na čase aj kvôli tomu, že straví človek celé dni na letisku, nejde to tak strašne rýchlo, lebo lietadlo, prevádzka a tak ďalej, plus počasie dosť nás brzdí pri veľa veciach, keď je zlé, tak sa neskače, takže tam človek niekedy aj 1 aj 2 dní len presedí a ani si neskočí, lebo počasie je zlé. Ale hlavne ako letecké športy a motorizmus sú najdrahšie športy, ktoré sú a čím ďalej to ide všetko hore. Takže je to náročné. A ty si finančne. vlastne platíš aj to lietadlo, áno? Platí si človek letenku, ale to lietadlo musí niekto prevádzkovať, takže a musí určitý počet bere ľudí, ale už aj tá letenka začína byť v dnešných dobách stojí letenka do 4 000, nejakých 40 až 50 eur podľa lokality a krajiny. A to ešte potrebuješ mať svoj padák, výstroj a tak ďalej. A neskočí si za víkend alebo za jeden deň jeden zoskok. Profesionálne parašutisti alebo tí, ktorých to baví a chcú niečo trénovať, tak robia za deň minimálne 5 zoskokov. Minimálne až 10. Za deň. Takže si to popočítaš, tak za 2 dní 20 zoskokov, 20 x 50. Je to super peniaz. A to ešte potrebujete mať fakt, že padák výstroj a padák dneska sa pohybuje taký nový, dobrý, na mieru robený pre človeka takých 10 000 eur. Jeden. Takže je to také skôr možno pre tých bohatších, že Teraz bežný áno. smrteľník si to asi až tak nedovolí. V tejto dobe bohužiaľ áno. Ja keď som začínal, alebo niekedy dávno, ešte dokonca predo mnou, keď bol Svezar, tak tie veci boli platené štátom, bolo to kvázi aj zadarmo, respektíve tie ceny boli oveľa nižšie. Ja som mal fajn, že som mal tiež to platené tiež armádou a Duklou a tou reprezentáciou, kde nás mladých podporovali a sme začali trénovať, takže tiež bol nejaký ten tréning bol platený. Ale v dnešnej dobe to je celko tak upadlo a je to už iba komerčný a civilný sektor, kde si naozaj toho musí človek zaplatiť a je to už drahé. No. Ako si sa ty dostal od úplne toho začiatočníka až po toho profesionála vlastne v tom? No úplne jednoducho, tak jak som sa dostal do tej reprezentácie a začal som skakať, začal som trénovať, potom som začal závodne skakať, tak to bolo tak postupne, pomaličky, krok za krokom a chodil som na závody, začal som sa vzdelávať, kvalifikovať, začal som byť inštruktor, potom tandem pilot a tak ďalej, takže som si tým vedel zarobiť už aj tým, že som učil ľudí, alebo som brával ľudí skakať, plus som chodil po závodoch, plus nejaké sponzoringy, popri tom som začal robiť ten base jumping, začali sme natáčať nejaké dokumenty a už to tak nejako išlo, že som sa vedel dostať do tej takej profesionálnej sféry, kde som si tým životom vedel aj žiť, aj zaplatiť, aj chodiť po svete. Ale nebolo to nič extra, bohužiaľ, ja furt sa smejem, že nerobím hokej ani futbal. Tam milionár človek nebude skôr dávať tie peniaze do toho športu a do tých záľub, ktoré ho baví, lebo nie je len to skakanie drahé, ale keď človek musí chodiť po celom svete, a nielen po závodoch alebo po lokalitách, kde sa skáče, lebo u nás sa skáče len málo mesiacov v roku, keďže počasie, ale inde sú tie krajiny, kde sa 365 dní pomaly skáče, tak musí tam ísť, cestovať, žiť tam, bývať, platiť, jesť a tak ďalej, takže to potom je viac finančne náročné a to je fajn, že človeku potom, keď má už nejaké kvalifikácie a je dobrý, vie učiť druhých ľudí, tak si to vie spojiť, že je na danej lokalite a vie sa tam živiť, vie tam pracovať v tejto sfére a zároveň aj trénovať. Takže tie peniaze, ktoré zarobí, šťastie dá aj do toho. Počul som, že je to celkom aj psychicky už náročné, keď človek vlastne nejakú takú dlhú dobu iba skáče z lietadla.
No, psychika pri parašutizme, skydivingu a base jumpingu je asi najdôležitejšia, potom je tam cit a mať tréning pre ten vzduch a pre to celé. Samozrejme, ako pri každom športe talent, ale psychika tam je furt aktívna, pretože človek, aj keď si na to zvykne a je v pohode, ono to tak úplne nebere, aspoň ja som to tak nikdy nebral, že by som mal byť nervózny alebo niečo, ale podvedome ten adrenalín a všetky tie chemické veci, ktoré sa vyplavujú v mozgu, pôsobia. Ja som si to niekedy meral aj na hodinkách, som pozrel, som bol v strašnej pohode a už som bol skúsený, som skákal a rutina vec, záležitosť pre výskokom v lietadle a pozriem na teba a pomaly 150, a človek tam sedí a pozera, že ty že nejaký vysoký teb mám a už som bol fakt, že úplne v pohode, ale to je prirodzené, takže to tam psychika dosť pracuje. Plus potom, keď má niečo robiť v tom vzduchu, letieť, veľmi rýchlo sa rozhodovať pri nejakej závade alebo otvorení padaku, tam sú sekundy, tak tam musí človek veľmi rýchlo vedieť vyhodnotiť situáciu a robiť. Takže tej psychickú pohodu musí mať fakt, že 100%. Tí, ktorí ju nemajú, môžu na to doplatiť jedného dňa a veľakrát sa stáva, že tí ľudia potom aj skôr končia, lebo keď to nie je to pre každého športa, ja tiež hovorím aj base jumping, aj skydiving, nie je pre každého. Každý sa to vie naučiť, to nie je problém, ale nie je to pre každého, lebo niekto, kto je veľa vystresovaný alebo mu to psychicky nebere, tak skončí s tým aj nervózny a je len otázka času, že niečo vystrojí. To som počul práve, že u vysadkárov, že to je väčšinou také, že možno sú zo začiatku zvyknutí, ale po tých rokoch už potom odchádzajú presne kvôli tomu, že už to možno až tak nezvládajú. Je to áno, stres, skôr tam potom odchádza, ja si myslím, ako aj pri každom športovci, aj pri nás, je to, že sa človek dostane tak do pohody a do rutiny, že už všetko berie rutina, že to je pohoda, ako keby išiel na bicykli na ulici a na to si tiež človek musí dať veľký pozor, lebo tá rutina potom zabíja a môže sa niečo stať. A samozrejme ešte preceňovanie schopností, kde tiež niektorí ľudia si už potom po tých rokoch myslia, že sú naozaj že nesmrteľní a majstri sveta, lebo však 20 rokov skáčem a mám 10 000 skokov, tak si nedáva na niektoré veci pozor a to môže potom stať tiež život. Takže tam človek musí byť furt v strehu, nesmie zaspať. Si spomenul, že chcel si byť najlepší na svete. Máš pocit, že sa ti to podarilo? Áno, chcel som byť vždycky a mal som takú túžbu, keď som bol mladší, teraz už nie. A myslím si, že asi áno, lebo výsledky medále zo sveta, z Európy som mal, aj prvé miesta, aj tretie, aj druhé. A niekoľko rokov som bol v top 10, na ktoré som chodil na závody, takže asi, možno nie je úplne, že najlepší na svete, ten jeden, ale patrí som medzi tých. Aký je taký možno tvoj najväčší úspech, ktorý by si pozdvihol? No boli to tie prvé, druhé až tretie miesta na Svetiaku aj na Európe. O Slovensku sa nebudem baviť, lebo tu som vyhrával, ale tu nie je veľká konkurencia. Takže skôr ten svet a Európa, ktorý som chodil alebo na World Air Games, alebo dokonca na World Games. World Games to sú olympiáda neolimpijských športov. Každé 4 roky sa tiež robia. Tam som bol účastníkom asi na 3 a tam som mal najvyššie, myslím, že najlepšie 9. miesto, takže to bolo tiež celkom fajn, ako keby na olympiáde som bol 9. Rád by som mal medailu, ale nepodarilo sa. Podarilo sa mi to v jednej disciplíne síce, ale bohužiaľ bolo hodnotené, lebo komplexne my máme tie disciplíny viacej a niekedy sa to hodnotí aj každá jedna disciplína medailovo. Ale na World Games bohužiaľ sa hodnotilo všetko dokopy a tam mi to ušlo, tá medaila. Ako vlastne vyzerajú také preteky, možno pre niekoho, čo vlastne nemá takú predstavu o tom? Najlepšie, furt každému hovorím si to pozrieť na YouTube, lebo je toho veľa. Ale viem to tak narýchlo opísať. My lietame nad takým jazerkom, Pont sa to volá, kde je to 100x100, si môže človek predstaviť akoby bazén, jazero, ktoré nie je veľmi hlboké, je hlboké nejaké do 2 metrov, aby sa tam človek neutopil. A v tom máme vystávanú trať s pilónmi, ktoré sú na vode, s branami, gateami, kde je laser a potom to ďalej pokračujú na trávu. A v tom lietáme, tam máme tie 4 disciplíny. Musíme preletieť full gateom, ktorý je, ten laser je 1,5 m nad zemou, kde my to pretneme a letíme buď tú vzdialenosť, buď rýchlosť do zatačky, buď presnosť. Tam to je taká technická disciplína, dosť tam aj ťaháme nohu po vode. Alebo potom je to freestyle, niečo podobné, ako freestyle motocross robia chlapci na motorkách, obracajú sa salta, tak my robíme toto nad tou vodou. V padaku sa otočíme o 180, ruku dáme na zem, na vodu, šucháme a rôzne figúry, ktoré majú tiež pomenovania a ich je tiež hodne.
tak dávame dokopy a hodnotia to rozhodcovia. Takže, ale tam je na tom malom výkonnom padáku, ktorý, pre zaujímavosť poviem, že do tých prvých gateov, ktorí sú 1,5 m nad zemou, tak vlietáme 170 km rýchlosťou, takže ten padák ide veľmi rýchlo. A v zátačke ten padák dosahuje voľný pád, takže ja ho hore musím narýchliť a keď ho narýchlim aj šikmo dole, tak ja mám tam rýchlosť 180-190 voľného pádu tým padákom, ale mám nad sebou padák a letím voľným pádom. To je dosť. Takže je to malý a rýchly padák extrémny. Tú disciplínu robia len skúsení už iba parašutisti, ktorí majú veľmi veľa zoskokov, ktorí sú už kvalifikovaní na takýto výkonný padák a nerobí to každý a tí najlepší sa tam stretávam, lebo ten skydiving je naozaj tam veľa disciplín a keď človek robí napríklad vo vzduchu freefly, nemusí mať toľko naskákania, môže mať strašne veľa odlietané v tuneli, môže ísť aj na veľké závody na majstrovstvá sveta, ale on potom otvorí veľký padák, pomalý padák, bezpečne pristane. Na tomto malom padáku chodia ľudia, ktorí majú len fakt, že skúsenosti a veľmi veľa zoskokov. Máš možno nejaké príhody alebo niečo zaujímavé, čo sa ti možno stalo tak počas preteku? No, príhodov je veľa, kde sa človek mal závady alebo sa pomaly prizabil. Ja som sa mal jeden taký incident v Kolumbii na závodoch, kde sme skakali na letisku, ktoré bolo celku nebezpečné, pretože bolo vo veľkej nadmorskej výške, 1000 metroch. A tie padáky naše rýchle, extrémne, tak ako je to aerodynamika, sa úplne inak to správa pri tom riedkom vzduchu, vlhkosti a tak ďalej, inak to padáva. A som si naletel tak trošku štandardne som si síce naletel, ale ten padák mi poslednej chvíľky presadol, keďže taká veľká nadmorská výška a štrajchol som v tej veľkej rýchlosti nohami o vodu a som tam urobil asi dvojité salto a som sa tam rozbil o vodu celkom kvalitne. Nič sa mi nestalo, som ma vylovili vonku, ale bolo to tak akože nepríjemné a to som mal ešte na tréningu, ešte som musel ísť odlietať celú súťaž, takže celý mokrý do ondeny, taký ponaťahovaný, bolelo ma celé telo, som sa musel zbaliť a ísť znova ešte si skočiť, aj preto, aby bol človek psychicky OK a nemôže len tak akože ostať teda na zemi, že už nič, lebo veľa ľudí to aj vyláka. Znova si skočiť, osúšiť ten padák, lebo keďže bol celý mokrý, on sa potom presúši, keď ho otvoríte vo výške a znova si dal ďalší tréningový zoskok, tak to bolo také nepríjemné. No a nepríjemné ešte možno viacej sú veci, ktoré človek vidí, keď sa pred ním zabije niekto, alebo nejaký kamarát, alebo aj cudzí človek, to je jedno, aj parašutista, tak to je také nepríjemné. A to sa tiež veľakrát stalo, že sa zabili človek v tréningu, za 2 hodiny bol pokoj a išlo sa znova, človek má ísť znova skakať a pozera, že pred chvíľkou sa niekto zabil, tak to je tiež také nepríjemné. Myslíš na to, keď ideš skakať, že môže sa niečo také stať? Na zemi človek na to myslí, hlavne vtedy, keď to videl, ale potom, keď ide človek hore, nesmie na to myslieť. To len otázka času, že sa potom mu niečo stane, to človek musí vypustiť okamžite rýchlo z hlavy von a sústrediť sa iba na ten led a na to, čo má robiť. Tam nie je ani priestor, ani času veľmi, aby človek na to myslel. To by neurobil nič, ani by neurobil zatáčku, ktorú má, nenaletel do tej tráhy, keby myslel na takéto veci, že čo sa môže stať, alebo že sa tam prednedávno niekto zabil. To rovno radšej nech ostane na zemi človek a nech nejde hore skakať. Áno, ale zase je to od osoby, ja hovorím konkrétne za seba, od povahy a od psychiky človeka. Niekto možno na to myslím, niekto možno presne kvôli tomu veľakrát skončil. Sú takí ľudia, ktorí skončili, ale tí ostatní, ktorí to robíme takto aj závodne, profesionálne, nemôžeme na to myslieť. Nás to trápi, možno večer človek sa potom o tom porozpráva, nie je to príjemné, ani nám to nie je príjemné, ale pri tom danom športe, ako aj pri base jumpe, keď človek letí kolo skaly, kolo stromov a kadečoho, nemôže na to myslieť, že teraz sa mi možno otvorí padák, môžem sa zabiť a niečo vôbec. Tam môže človek až pri pive potom o tom rozmýšľať. Ty keď máš tie preteky a ideš už, vlastne si pred tým skokom, máš nejaký na to rituál? Keď som mal, už nemám a už asi nebudem mať. A rituál ani nie, ja som si skôr prekontroloval výstroj, to bol možno taký rituál, čo urobiť a ako. Prešal som si na sebe to v lietadle väčšinou. A potom som sa skoro iba sústredil na to, že čo tam mám urobiť, ako to mám urobiť a aby bolo všetko OK. Ale rituál asi nie. Možno iba to prekontrolovanie toho postroja a toho celého mojho vybavenia, ktoré som si urobil, furt tie čeky, tak tie som mal také pravidelné a asi aj také, že presne to prvé, to druhé, to tretie a tak ďalej, tak to možno bol taký rituál, ale inak nie. Ja som nebol nikdy na tie rituály alebo nejaké povery veľmi. A
Aký to je pocit letieť s wingsuitom, keď máš? Pekný. Pekný. Paradoxne mne sa radšej vždycky ľúbili voľné skoky bez wingsuitu a skôr také ten akroštýl, že salta, kadejaké vruty a rotácie, keďže som bol gymnasta niekedy, ale s tým wingsuitom to je také letenie ako vták skoro, dá sa povedať. Ide to síce furt k zemi, ale máte tam nejakú doprednú rýchlosť, nejakú tú klzavosť väčšiu, ale je tam človek trošku viac obmedzený v pohybe. Tam držíte jeden tvar s tými rukami a nohami a nehybete veľmi s nimi, iba s tým celým telom, takže je to také obmedzujúce. Pre mňa to bolo trošku obmedzujúce, nevedieť narábať s telom, ruky len furt mať roztreté ich a niekde letieť, ale je to tiež zaujímavé a Že je to náročné, hej, na to ovládanie vlastne. Náročné to je, hlavne sa naučiť s tým wingsuitom dobre lietať, ale nie je to až tak brutálne. Niekedy to bolo fyzicky náročnejšie, niekedy dávno, keď tie wingsuity boli inak šité a inak robené, dizajnovo, profilovo. Teraz sa to dosť vymákalo brutálne, že už to samo drží prakticky. Keď sa to nafúkne a tá aerodynamika, ten stlak, tak on už ten tvar drží sám, ten wingsuit už to nie je tak namáhavé. Niekedy to bolo namáhavé, takže človek po lete, keď otvoril padák a pristal, tak cítil ruky a nohy, že také, že musel tam tlačiť a držať to. Teraz je to už také pohodlnejšie, jednoduché. Ale zase lietanie s tým nie je tak jednoduché, to treba si naskakať a veľmi veľa zo skokov mať a tréningu, aby to človek vedel fakt, že perfektne ovládať. No, máme tu otázku na telo, takže začneme teraz takými inými otázkami. Aký bol najťažší moment tvojej športovej kariére? Najťažší moment? Neviem, čo by som tam zaradil na ťažšie momenty, možno aj tie zranenia, kde som bol sem tam vyradený činnosti na 3-4 mesiace a som sa zotavoval nejakých operácií, či nohy alebo ramena. Potom ťažké momenty možno boli tie, keď som prišiel kamarátov, dosť veľa kamarátov pri tomto športe. To je tiež také nepríjemné. A ťažký moment, nemal som asi nikdy v živote nejaký taký veľmi, veľmi ťažký, možno to, ale to skôr človeka mrzí, keď mu ujde medaila o pár bodov alebo jeden úplne že smiešný skok, u nás sa to na body alebo na skoky rieši, tak to bolo také, že smutné, ale ťažký brutálne, asi nespomeniem si, že by to bolo niečo také, tie závady, zranenia, veci, čo som mal a riešil som, bolo veľa, hovorím, veľa bolo aj nepríjemných udalostí s mojimi známymi a kamarátmi, blízkymi, tak to sú asi také nepríjemné veci, ale to bohužiaľ je v každom živote a v každom odvetvi, či je človek športovec alebo nie športovec, takže každý si tým prechádzame. Ale určite majú ľudia na Slovensku alebo aj vo svete oveľa ťažšie chvíle, alebo životné príbehy ako ja, takže tým pádom by som pri nich amatér v pohode. Som mal furt, že to bolo OK. A čo sa týka možno nejakých tých zranení, mal si nejaké tí vážne zranenie v tomto športe? Mal som vážne zranenie, jedno také najvážnejšie zranenie, pri tomto mojom športe môžem povedať, že nikdy to nebolo tak vážne, lebo vážne je naozaj, keď by som bol totálne ochrnutý alebo mŕtvy. To je asi najvážnejšie, takže všetky ostatné zranenia moje boli úplne že v pohode a vegetne, akorát také stehná kosť zlomená, to som mal také, kde mám titán v nohe a potom operácie obidvoch ramien. A dlhodobo som mal problém s chrbticou, s platničkami, stavcami, kde ma dlhodobo bolel chrbát, tak to bolo také obmedzujúce v rámci môjho športu a tréningu, kde ma to trošku brzdilo a musel som veľa vecí robiť cez bolesť, bohužiaľ tá chrbtica, tá sa len tak ľahko zregenerovať alebo napraviť nedá. Takže to som musel trošku pomákať, aby to bolo fajn, teraz je to už dobré. Tak to bolo také obmedzujúce, ale všetky tie ostatné zranenia, okrem tej chrbtice, sa rýchlo za pár mesiacov vylečili a človek je ďalej. Jediné, čo je na starobu, alebo čím starší som, tak to potom viac človek cíti a ho to možno trošku obmedzuje, ale tak to už mám po závodnej kariére, takže teraz si to môžem napravať a dávať dokopy to, čo som zanedbal za dlhé roky športu a to, že som bol mladý a asi kašľal na to trošku. Sme hovorili presne o tom, že príde aj nejaké sem tamto osmrtenie u tých športovcov. Čo hovoríš ty možno na tie komentáre tých ľudí, že možno si nevážite ten svoj život? Jo, komentáre ľudí, to na rôzne témy, keď sledujem na internete, to je katastrofa a len si utvrdzujem niekedy, jak je tento národ tupý.
a nekompromisní a veľmi do veľa vecí, čo sa nevyznajú, komentujú a majú fakt, že blbé názory a blbé komentáre. Ale to bohužiaľ všade na svete sa nájdú ľudia aj tupci. Nehovorím, že všetci sú takí, ale tí, ktorí sa prezentuje, to je hrozné. A to je taká dnešná doba, že tých najviac hlúpych najviac počuť. Najviac vykrikujú a múdri sú ticho. Malo by sa to zmeniť, si myslím. A malo by to byť opačne. A je to také, no, asi sú to super charaktery a povahy ľudí, no. Ja sa s takými ľuďmi našťastie nestretávam a nepotrebujem aj v okolí. Takže ja to len to, čo čítam, ale je to smutné. Tí ľudia, čo vedia zo seba vypustiť a pri týchto veciach, že niekedy pomaly aj prajú smrť tým ľuďom a tak ďalej. To je akože fakt, že už ani nie je to úsmevné, je to na zamyslenie. Takže to, ale ja to nejako veľmi nečítam. Aj keď to prečítam, tak to akože prebehnem a mám to urite, lebo s tými ľuďmi je zbytočne vôbec aj debatovať, lebo to sa s nimi aj nedá debatovať, to je ďalšia taká vec. Takže, a to, že si nevážime život, a párkrát som mal také, a nie že komentáre, ale niekedy mi to povedali aj babky alebo také tety, ja sa s nimi rád o tom porozprávam a niekedy im to rád vysvetlím a veľakrát sa mi stalo to, že boli veľmi prekvapené a asi som ich zaskočil tými odpovediami a tou debatu, čo som im k tomu povedal, že potom aj uznali teda a povedali si, že OK, že teda asi nie som teda hazardér a že nevážim si ten život, že teda ďakujú, že mali iba asi takú predstavu alebo si to mysleli a som mi to potom vyvratil a všetko bolo OK. Takže to boli asi tie rozumnejšie pani alebo babky. Mal si ty nejaký moment vo vzduchu, kedy to možno, že nešlo podľa plánu? Jasné, to sa stáva akože dosť často, že vo vzduchu sa stanú veci, ktoré nás prekvapia, ale nesmú zaskočiť. A nešlo to furt podľa plánu, ale vždy sa to vyriešilo. Musí to človek vedieť vyriešiť a všetko dopadlo dobre. Čo ti ide tak tedy hlavou? Jediná vec, vyriešiť tú situáciu okamžite a dostať sa do bezpečia. To je jediné, čo ide v tej hlave. Na iné nie je ani času. To potom si dole človek, keď pristane, tak si tie veci rozobere a viac si môže uvedomí a uvedomuje si, čo sa mohlo stať a ako to bolo. Ale keďže som furt bezpečne pristal, dobre, tak vždycky som to dobre vyriešil a tak, jak trebalo, najlepšie. A tvoje okolie ako reaguje na to, že robíš takýto šport? Moje okolie si zvyklo. Cudzí ľudia sa možno čudujú alebo majú sú úžasné, možno ich to aj fascinuje. Ale moje najbližšie okolie, keďže to robím, tieto športy, naozaj som začínal od 3 rokov športovať a venovať sa niektorým takýmto vecam. Postupne to rastlo. Tak boli zvyknutí, že to robím a aj moja žena dá motorku na padák, na veci, ma pustí a vôbec je to nepríde divné, lebo keď sa aj popýtam sem tam, že či sa nebojí, že sa zabijem alebo niečo, však hovorí, že ty si skúsený, však vieš, čo robíš, ako ona má úplnú dôveru v tom, čo sa niekedy až tak čudujem, že je úplne v pohode. Takže je to asi to, že sú zvyknuté, vedia, že tie veci robím dobre a že rozmýšľam nad tým, preto aj doteraz tých 42 rokov som živý a nič som také ako nejako vážne nemal, lebo som to asi robil dobre a s rozumom. Ja som sa aj vždycky snažil a zakladal si na tom, že hoď akú blbosť som robil, alebo som išiel do nejakých takých možno extrémnych vecí, tak vždycky som si to premyslel a išiel len do toho, na čo mám a nepreceňoval sa. A to je myslím, že cez základ, ktorý ma aj držal pri živote a preto sa môžem aj s vami teraz rozprávať, lebo veľmi veľa ľudí, ktorí naozaj to nedotiahli až do 42 rokov a pri mene a to je presne to, že to asi nevyriešili dobre a nikdy som nerobil veci tak, že by som si zmyslel a idem to vyskúšať a uvidím, ako to bude. To som nikdy nerobil a to nie je dobrá cesta. Mám takú otázku na tandem. Ty si sa vlastne aj stal pilotom. Vedel by si možno vysvetliť, že čo to je a ako si sa vlastne ku tomu takže dostal? No, ja som sa k tomu veľmi dávno dostal. Ja som bol asi v republike jeden z najmladších tandem pilotov. Keď som mal toto oprávnenie a začal skákať s ľuďmi, neviem, či som mal asi 21 rokov, nejak tak sa mi zdá, čo bolo dosť málo. Ale zase som mal na skákanie, človek musí mať nejaké tie roky v parašutizme, musí mať počet zoskokov a musí prejsť špeciálnym kurzom, kde sa vie na toto vyškoliť. Ja som sa vyškolil na to a začal som si popri tej mojej práci, alebo respektíve tom hobby aj týmto zarábať, aby som mohol toto robiť ďalej. A to bolo tiež také prirodzené, hovorím, bolo to dávno, no. Takže a celkom dosť som si tých tandemov tiež poskakal, rád s ľuďmi skáčem, už je to síce už možno teraz veľa po tých 26 rokov, ktoré to robím, ale je to s tými ľuďmi celkom aj zábava niekedy.
A taká celkom veľká zodpovednosť, by som povedal. Ja som to vždycky tak bral ako zodpovednosť, aby sa nielen mne niečo nestalo, ale hlavne tým ľuďom, ktorí si to idú užiť a idú iba ako turisti si vyskúšať, čo je to ten parašutizmus a nazbierať zážitky, tak aby mali z toho fakt, že dobrý zážitok a hlavne bezpečí. To som sa akorát aj chcel opýtať, že či cítiš pri tom presne ten tlak, že nesieš v podstate takú zodpovednosť za nejaký život. Áno, určite väčšiu, ako keď skáčem sám, alebo na tom rýchlom padáku, alebo si sám lietam vo vzduchu a trénujem, tak najväčšiu zodpovednosť cítim pri tandeme, alebo keď učím ľudí pri AFF, žiakov, ktorými skáčem, oni nie sú ani na mne, oni sú len vedľa mňa, ich musím učiť od základov teórie na zemi až po voľný pad, kde ich držím z boku a učím ich, tak áno, pri týchto veciach cítim najväčší tlak, lebo som za nich čiastočne zodpovedný a musím na nich dať pozor, aby boli bezpečí, pretože sa tieto veci učia, sú tam nováčikovia a oni tiež vkladajú do nás alebo do mňa dôveru, takže sa snažím, aby bolo všetko tak, jak to má byť podľa predpisov a ešte hlavne, aby to bolo fajn a v konečnom dôsledku, aby sa tí ľudia naučili tiež skakať a venovali sa tomuto športu značením a aby hlavne boli bezpeční pre seba aj pre okolie. Vedel by si možno povedať, koľko máš takých zoskokov už za sebou? Ja už to až tak teraz nepočítam, ale je to skolo cez 8 000, 9 000 zoskokov. Ale už som to nejako tak prestal úplne počítať, keďže to už je len také informačné číslo, keďže mám najvyššie kvalifikácie v tomto odvetvi parašutína, dosiahol som všetky tie mety, ktoré sa dajú dosiahnuť, sa viacej nedá veľmi, takže tam už mi netreba vedieť úplne, koľko mám zoskokov, už je to len také informatívne, alebo pre nejakú takú, niektorí ľudia sa tým prezentujú radi, že majú toľko veľa zoskokov. A venuješ sa tomu ešte stále aktívne? Áno. Už tak pomenej trošku, ako niekedy. Niekedy som tým naozaj žil a profesionálne to bolo prioritná moja práca. Ale teraz už mám iné práce, rodina a tak ďalej, takže už to mám v rámci hobby a v rámci toho, že idem sem tam skakať aj s ľuďmi alebo niečo naučiť, keď treba, ale už to nie je každý týždeň alebo každý víkend. Takže keď to človek robí profesionálne, vie sa tým živiť, áno? Vie. U nás trošku ťažko, alebo ťažšie, pretože nemáme takú veľkú klientelu, nie je nás toľko a hlavne máme obmedzený počet mesiacov sezóny. Ale keď je človek vo svete, napríklad také v Amerike, Arizone, kde je pomaly 365 dní v roku sa dá skákať, tak tam sa tí ľudia niektorí venujú profesionálne parašutínom, skydivingom a vedia celý týždeň skákať v kuse a normálne to majú ako prácu. A vedia si tým aj zarobiť celkom fajn. Ako vyzerá možno tak tvoj bežný život, alebo deň teda? No, podľa toho, na ktoré konkrétne obdobie sa pýtate, ale teraz je to práca, rodina, šport. Takže taká trochu klasika asi, ak sa už aj na Slovensku žije, aj keď rád si to nejako okorením aj inými vecami, aby to nebolo stereotyp a to isté. Ale môžem povedať, že už teraz radšej už aj oddychujem, lebo niekedy som nemal na to čas úplne oddychovať a byť v pohode. Vždycky som niekde lietal po svete a žil na rôznych miestach, lokalitách, môžem povedať ako cigán alebo kočovník, furt hore dole. A už ma to prestalo aj trošku baviť, tak teraz som aj taký rád, keď si vyniem len vonku na pivo, na zmrzlinu, dám si doma, si pozriem nejaký dokument, film, dám sa takže do pohody. Samozrejme šport a veci tam sú furt, chodím športovať, keď sa dá a aj pravidelne. No a venovanie už sa teraz môjmu malému 8-mesačnému, takže už čakám, že už bude starší a budem môcť s ním chodiť na bicykel a odozdávať všetky tie moje skúsenosti zo športu a všetkých týchto vecí jemu. To budem asi najradšej a to mi bude úplne stačiť. Rozprávali sme sa už aj o tom počasí, že väčšinou sa snažíš vlastne vyhnúť tomu zlému počasiu. Stalo sa ti počas toho zoskoku, že prišlo také počasie, ktoré ťa možno že zaskočilo? Stalo, samozrejme. Snažím sa tomu vyhnúť pri base jumpingu. Je to také, že tam to viem odsledovať a tam som sám za seba. A keď idem na tú skalu, keď prídem ku tomu exitu alebo ku tej skale a vidím, že je zlé počasie, tak sa otočím a viem zísť dole. Bez problémov. Pri parašutizme to veľakrát už neovplyvňujem úplne a bohužiaľ sú spoločnosti a sú letiska, kde sa to robí komerčne. A keď sa povie, tak sa ide hore. Na starosti sledovanie počasia majú iní ľudia, aj keď to samozrejme aj ja sledujem. Ale niekedy je to tam ťažko povedať, alebo ťažké povedať, že teraz neletíme, lebo sa mi zdá, že ide búrka a bude to zlé.
tam to nefunguje úplne na mňa. Ja nie som majiteľ letiska, nie som majiteľ lietadla a tak ďalej. Je tam oveľa viacej ľudí, že sa niekedy musím prispôsobiť. A samozrejme, pri týchto situáciách sa stalo to, že bolo to také na hrane, keď sme išli hore, bolo to počasie ešte ak sa k pohode, ale bohužiaľ pri výsadku každý ten výlet hore lietadlom trvá minimálne 30 minút, 20 až 30 minút. Takže a za tých 30 minút sa vie to počasie niekedy zmeniť a do výsadku nás vyhodili veľakrát, už párkrát v takom počasí, že buď boli krupy veľké a to môže človeka aj zraniť, akože celkovo aj vážne, lebo sú to riadne pecky, veľké krupy 200 km rýchlosti dostávať do tela, alebo dážď, ten tiež nie je nepríjemný, no alebo potom presne nejaké búrkové mraky a vietor. Vietor je najhorší. A stalo sa mi aj to, že po otvorení padáku alebo tandému prišiel obrovský vietor a pristal som za letiskom kilometr a bol som rád, že ten padák vydržal a nezbortil sa mi a pristal som bezpečne s tým ľuďmi, ale to sú také veci, že hej, to niekedy neviem odhadnúť. A niekedy pri výsadku, bohužiaľ, keď skáčem sám, tak ten výsadok si viem skontrolovať, viem tam prísť do dverí, viem si pozrieť dole, že či všetko je v pohode, čisté. Vyskočím, nevyskočím, ostanem v lietadle. Pri tandémových alebo pri takýchto veciach veľakrát sedím vzadu, je tam strašne veľa ľudí, ďalších tandem pilotov. Na starosti to má riadiaci na zemi plus pilot, je kapitán, ktorý vám naletí výšku, naletí smer, naletí ten výsadok a on dáva signál na svetlo, kde sa rozsvietí oranžové, ten standby, zelené, skáčete, otvorí sa roleta a jeden za druhým vystupujú. Tam nemám ani čas niečo pozrieť, že či som v mraku, nie som v mraku, som v dobrom počasí, nie som v dobrom počasí. Len človek vyskočí, idú za radom, celý výsadka, niekedy 20 ľudí a potom keď letím na tom padáku alebo vo voľnom pade, tak vidím, že nie je to OK a to už je neskoro. Pri nejakom zoskoku s tým padákom vy máte vlastne aj nejaký ten náhradný, nie? Ešte áno, so sebou. záložný. Záložný. Stalo sa ti, že si musel použiť ten záložný? Áno, no ja mám takú pravdepodobnosť, respektíve percentuálne veľmi nízke na tie zoskoky, ktoré mám, tých 8-9 tisíc. Ja som ho používal len 4 krát. 3 krát na svojom malom padáku, tom vysokovýkonnom a raz iba na tandeme som to používal. Takže to je celkovo dobrá štatistika. A čo tam bolo vlastne za nehodu alebo kvôli čomu si to musel použiť? Tam to bolo 3x za balenie padáku, 4 krát. To bolo väčšinou v rámci balenia padáku, že bol zle zabalený a zle sa otvoril. Takže bola závada na padáku a som mu musel odhodiť a otvoriť záložný padák. Raz som si za to mohol sám a 3-krát za to mohli baliči. Lebo my máme baličov, ktorí nám balia tie padáky a 3-krát. Ale to sa stáva. Niekomu sa to stáva aj častejšie. Ja mám fakt tú štatistiku veľmi nízku. 4 je úplne VG, niektorí majú oveľa väčšiu. Ale na to tam ten záložak je, aby sa to takto použilo. A ten sa väčšinou otvorí bezpečne, keď sa dobre použije. Pri jednom podcaste som sa so hosťami rozprával presne o tom, že bol jeden človek, ktorý jazdil na lanovke nad Košicami na BMX-ke, takisto aj zoskočil z komínu a to si vlastne ty. Náhodou, sme na to prišli. Ako to je vlastne s tým zákonom? Mal si kvôli tomu nejaké problémy, alebo bolo to nejak dohodnuté? Nie, niektoré zoskoky z budov a s komínom z antén mám niekedy dohodnuté s majiteľmi alebo s ľuďmi, ktorí to prevádzkujú a dá sa to vybaviť na rôzne akcie. Ale niektoré, bohužiaľ, nedajú sa dohodnúť alebo nechcú tí ľudia, tak sa tam potom ide niekedy na čierno. A u nás je taký zákon, že väčšinou tieto činy, kde niekde vylezete alebo napríklad z toho skočíte, tak sú ako iba ako priestupok. Pokiaľ nič nepoškodíte, nikde sa nesmiete vlúpať, samozrejme, alebo urobiť nejakú škodu, tak je to priestupok a priestupok je v pohode. Takže som nikdy z tohoto problém nemal a plus ďalšia vec je, ja som to robil tak, že vždycky som tam išiel, keď tam nikto nebol, nikto v okolí nebol, nikto ma nevidel, veľakrát sa to obišlo aj bez toho, že ani tí ľudia alebo aj pracovníci, ktorí tam pracovali, možno ani nevedeli, že som tam bol a že som skočil. Už iba potom na videu to bolo vidno. Takže ja som z toho nemal nikdy nič. No. Neodporúčam ľuďom, aby to robili, lebo to je tiež taká vec, že dneska veľmi veľa youtuberov a kadejakí takíto ľudí pomaly nabáda k tomu, ja to nenabadám a nemalo by sa to robiť. Väčšinou som sa snažil ísť tou cestou, že vybaviť si to legálne, ale nie vždycky to ide. A potom druhá vec je to skakanie, naozaj toto ľudia robia, alebo mali by robiť iba skúsení ľudia, nie tak, že sa mi to ľúbi a idem to vyskúšať.
Takže mali by dávať na seba pozor a vidím tiež, že veľmi veľa ľudí chodí liesť na barzaké komíny, lanovky Tak a hlavne tá veci. lanovka, to je také, že tam väčšinou tie deti chodia, že tam Áno, stále niekoho áno, vidno. to je na to veľké bach a toto by nemali robiť, to fakt apelujem, keď není človek skúsený, není horlezec, nežije s tým, nemá techniku, my sme na to väčšinou aj techniky mali, či už len ja to, že keď lezem na ten komín, tak mám zabezpečovať techniku, po prípade potom ďalej mám padax, na ňom skočím, ktorý viem, že je 100%, tak veľakrát presne títo ľudia tam idú bez ničoho a tam naozaj jedno pošmyknutie alebo jedno, čo väčšinou bohužiaľ na tých komínoch, antenách a na takýchto lanovkách sú už prehnité tie veci, tie železá, tie bezpečnostné veci, to pletivo a tak ďalej, fakt to je v katastrofálnom stave, tak tam veľký treba dať pozor, najradšej by som im odporúčil, že tam veľakrát ani neliez, lebo môže sa im stať úraz a už sa veľakrát stal úraz už aj skúseným ľuďom, ktorí pomaly aj istení tam chodia, sa stáva úraz, lebo ona sa o tieto veci veľmi nestará. Ja som to na veľa komínoch videl, že teraz sú v dezolátnom stave, fakt, že to oni už padajú, preto už aj odstrelujú tie komíny a tak ďalej, dávajú ich pomaličky dole, lebo sú v katastrofálnych stavoch, takže a tá lanovka napríklad u nás v Košiciach, tá bola tiež v mojom prípade ešte pred 13 rokmi ešte bola v dobrom stave, časti, nebolo to úplne, že super, ale bolo tam dvojité pletivo. To pletivo už bolo síce hrdzavé, ale nebolo prehnité, teraz to je katastrofálne a myslím, že tam to je, presne ak si sa bavili, to jedno pletivo, mne sa dá, že som tam aj videl výškarov, že oni to jedno pletivo dávali dole, neviem síce prečo, a mne sa dá, že tá jedna vrstva zmizla dole, už je tam iba jedna vrstva a tá je totálne prehnitá, takže určite by som neodporúčal ľuďom, aby tam liezli. Spomenieš si na tvoj najvyšší zoskok počas tvojej kariéry športovej, ktorú si mal? Samozrejme, nemal som ich toľko veľa, ale jeden som mal, skakal som z 8 km, to bol také môj najvyšší. A nejaký najnižší, čo Najnižší, sa dá, alebo čo si ty mal vôbec? to bolo pri bejsoch a to som skakal z 50 metrov. 50 metrov. Áno. A to kde bol? Na Štúrkovom plese, to bolo z Skokanského mostíka. No, a máme tu našu aktivitu, čo máme pre každého hostia prichystanú. A to je vlastne náš tyruist. Ide o to, že my sme si pre teba prichystali nejaké miesta, z ktorých by si možno tak, že najradšej zoskočil, alebo ktoré sú ti možno tak, že najviac sympatické. Máme to ohodnotené od S, A, B, C, D. S je to najlepšie, D je to najhoršie a B je vlastne nejaký taký stred, hej. Začneme prvým. Máme tu nejaké že bytovky alebo Bytovky. mrakodrapy. Kebyže to mali byť klasické bytovky, ktoré sú u nás, tak je to veľmi, veľmi nízko, takže najhoršie. Hej? Tak koľko to môže mať? Možno by to mohol mať nejaký tých... 30 metrov najviac. Ale keby to malo tých 50, tak... Áno, išiel ale by väčšinou si? sú 15 metrové. Kebyže to malo mať 100 metrov, tak super. Áno? Keďže to naše bytovky, tak D. Dčko, dobre. Ďalej máme balón. Balón, samozrejme som sa skákal, takže to je úplne že super, ale iba skákanie. Je to bomba, bez padaku by som do nej nešiel. Takže S-ko. Že super, áno. Dobre. Ďalšie máme nejaké vodopady. Tak to je paradička, tak to som skákal na fjordoch, tam sú veľa vodopadov a tam majú 1000 metrov, takže je úplne parada a je to veľmi, veľmi pekné zoskoky v prírode. Počkaj, tak to otočíme. Tak padá. Som myslel, že opačne. Ďalej máme potom zoskok z lietadla. No, tak to klasika. To je tandemový zoskok, takže tandemový zoskok, ja hodnotím toto. Ty si vlastne aj spomínal, že čo sa týka vlastne tých klasických lietadiel pre dopravu medzi krajinami, že dá sa aj z tých Dá skákať. sa, áno. To sú pekné zoskoky. Keby to malo byť dopravné lietadlo, nejaké také veľké, tak to dám hore úplne. Keďže toto je také, že klasika, že tam vidím tandem, čo síce robím tie tandemy, ale to je A práca. máš aj ty skúsenosť s tým? Z takého lietadla skákať? Z toho dopravného nie. Bol som síce v Amerike, kde sa z toho skáče, ale skákal som z iného lietadla, z akrobatu. Originál pri akrobácii a v lopingu, tak to bolo bomba. To bolo niečo také podobné, že možno ešte zaujímavejšie z akrobatického lietadla. Takže to je možno také lietadlo, na ktoré tak najlepšie spomínaš? Áno. To bolo úžasné, lebo z takého lietadla sa málo skáče. U nás v Európe ani vôbec nie. Robia to väčšinou v Amerike. A je to také, že špecifické, že urobiť si akrobáciu, ostrú akrobáciu s tým lietadlom. Bol to PIC malý, taký dvojplošník. A ešte v lopingu
že ťa vysadí z toho a vypadneš a ešte podobno podletel vo voľnom pade, tak to bolo akože super. To ako funguje, že ty vlastne sedíš vedľa neho a potom len vystúpiš? Pred ním sedíš. Vzadu je pilot, on to je za sebou sedí z parka. Predu je on, si odopne sa, odpúta sa, on ťa vysadí, on ti povie, kedy to máš, sa odpútať a on ťa len preklopí v lopingu, hop, a vypadneš a letíš voľným pádom, ťa ešte podletí a to je super, to sa mi ľúbilo a hlavne, že to nie je tak časté a nie každý si to tak môže skočiť z takého niečoho. Takže zoskok z letadla dávame teda na bečko. Ďalej máme zoskok zo žeriavu. No, žeriav som nikdy neskakal. To by mohlo byť zaujímavé, pretože ešte som nenatrafil u nás nejakého, alebo aj vo svete na veľké žeriavy. A je aj ťažšie sa dostať na tie stavby, pretože všade sú väčšinou strasové a tak ďalej. Takže, ale žeriav je fajn, mať veľký žeriav, alebo nejaké budovy a ešte žeriav do toho, tak to by som akože išiel do toho úplne, že fajn. To je pekný zoskok a hlavne aj bezpečný. Pretože nič není, kde všetko je ďaleko, prídete na koniec, nemáte do čo naraziť. A ešte keď je dobrá výška, tak je to úplne že super. A bol si niekedy tak hore na žeriavi aspoň? Nie, na žeriave nie. Na všetkom ostatnom inom, ale na žeriave nie. Ale dávame to teda na ESCO, hej? Áno. Z toho hľadiska, že chcel by si to vyskúšať. Jasné. Dobre. Určite áno. Potom máme vlastne zoskok z nejakých hor. Tak to je klasika. Ty vlastne aj máš s tým skúsenosť, mal si zoskok z Omničaku. Tak, aj u nás na horách švajčiarskych, rakúskych, fjordy, Norsko, tiež super. Príroda a úplne, že paradička. Ešte tie skály a veci sú veľakrát bývajú veľmi veľké. Niekedy až fakt, že až 1000 metrov, takže tam to je úplná paráda. Aký to je pocit tak skočiť a lietať v podstate pri tých skalách? Super, veľmi pekný pocit. To je... Ťažko sa to opisuje, ale je človek s prírodou, musí tam vyliecť, musí tam vyjsť. To je jeden zážitok. Hore si dá pauzu, pohodička, krásne výhľady a potom si dole skočia, za pár minút je dole a môže ísť na pivo. A u nás v Tatrách je to tak, že bežné, že veľa ľudí tak zvykne chodiť? Alebo... Nie. U nás v Tatrách za prvé sa neskače, tam som v našich slovenských Tatrách skákal ako jediný, prvý, a za druhé je to zakázané u nás. Aha, takže máš v podstate aj taký svoj úspech, hej? Že si bol áno, mal som. A hlavne som to mal dokonca legálne, takže akože povolené. Dobre. Potom máme Burj Khalifa. Burj Khalifa, áno. To by tiež je topka. Tam skákali kamaráti moji zo sveta, ktorí tam žili v Dubaji a bolo to oficiálne, tam sa robili také eventy. A je to parádna vec, 800 metrov, je to vysoké, super, ako tam by som si určite tiež rád Takže tiež na ESCO, áno? Je to pekná vec a hlavne vysoká. A tiež je to tak obmedzené, že tam naozaj si hocdo neskočí. Tam si skočili len vyvolení ľudia. A posledné máme potom, že zoskok zo stratosféry. Jasné, Felix a spol, ešte pred ním som zabudol, ak sa volá, po ňom ešte on prekonal ho, to bol majiteľ Google. Ten ho ešte prekonal, to málo ľudí vôbec vie, že Felix bol akorát najviac známy a mediálne, ale môžu si ľudia pozrieť dokument, neviem, či aj na Netflixe sa mi zdá, o tom, ako skákal ešte zvyšia. A zoskok stratosféry je, myslím, že topka tiež, že dal by som to úplne hore, kvôli tomu, že to je veľmi problém sa k tomu dostať, pretože nie je to až tak náročný zoskok, najnáročnejšie je tá logistika, ten stratosférický balón, a tá výstroj, ktorú on mal špeciálne pre ňo robenú a šitú, a ktorá je strašne aj drahá, tak to je najťažšie a preto sa to veľa ľuďom nepodarí ešte asi nikdy, alebo budú musieť byť veľmi bohatí, aby mohli si skočiť a keďže by som mohol byť takto bohatý a si to kúpiť, takto ako majiteľ Google, tak by som si to určite skočil, lebo to je tiež zážitok z stratosféry si skočiť, to musí byť bomba. To je tiež, tam je voľný pad a ten zoskok je ako keby bol človek v kozme, pretože tam je riedky vzduch a tam keď vypadne, tak padá bez nejakého odporu vzduchu, dosť dlho. Nečakal som, že až toľko toho bude na tom ESCO. Je niečo možno, čo by si dal, že ešte ty na Dčko, že určite nie? Máš niečo také, že tomu sa vyhýbaš vyslovene? Malé skaly, to sú také, ak chlapci niektorí skačú pri oceánoch, tak akože malé rekordy, že 30 metrov to má, je to len nejaký útes, alebo ešte aj menej, tak tomu by som sa vyhnal, lebo to sú malé výšky a ten zážitok tam pre mňa nie je až taký veľký, že to skočím a ledva sa ten padák otvorí a hneď pristávam. Takže tomu by som sa vyhnal a iným veciam, neviem,
Čo si tak napadlo, že čomu by som sa ešte tak vyhynal? Možno nejaké tie prelety cez diery skalné, malé, úzke, tiež to je len 50 na 50 riziko, nabúrať do skaly by som nepotreboval v tej rýchlosti, takže tomu by som sa si tiež vyhynal. A tie malé zoskoky, všetko ostatné je to fajn, všetko čo je nad 50 metrov, respektíve 100 metrov je bezpečná už výška, to je úplne že v pohode. Keď to človek vie a má techniku, takže tam by mi nevadilo nič. Dobre, a teraz takto naopak. Aký je možno taký zoskok, ktorý je tvoj vysnívaný, že chcel by si ho mať, ale ešte ho nemáš za sebou? Ja som mal pár takých projektov a vysnívané zoskoky boli takéto, ako sú veľké skaly 7000, ktoré sa lezú a už sa aj skočili, ale iba párkrát, tak to bolo pre mňa veľká výzva, 7000 si takú skočiť, kde sú aj takéto veľké steny a fakt, že bezpečné a veľké. Potom tá stratosféra, to je tiež super. A to sú asi také zoskoky, ktoré by som si rád vyskúšal, alebo ktoré boli taký môj sen, len je to všetko väčšinou o financiách a o logistike, lebo sú to drahé záležitosti, tam veľakrát nestačí iba jeden človek, potrebujete mať aj tým, dostať sa tam, vyliesť tam, je to ďaleko, takže naozaj tam treba mať pripravené bunžu peňazí, ale je to super, to sú také veci, ktoré som o tom možno niekedy sníval, že keby sa mi to podarilo, by som rád do toho išiel, keď nie, nevadí, nič sa nedieje, zase nemusím mať všetko. Dobre, tak tým pádom máme náš tyrlist za sebou. Ja by som mal na teba ešte takú otázku. Ty ako človek, čo má rád adrenalín, je veľa ľudí, čo sa bojí tých výšiek. Je niečo u teba, čoho sa ty bojíš? To som raz u Saifu tiež povedal, že ja sa bojím hlúpych ľudí. A neraz sa s nimi stretávam. Ale není nejaká taká vec, ktorej sa nejako extrémne bojím. Rešpekt človek má. Robím veci iba na ktoré mám. Nepreceňujem sa. Takže samozrejme sú niektoré akože, veci, ktoré by som nepotreboval robiť. Nerad by som išiel tiež do vojny sa nechať zastreliť. Keby bola nutnosť a musel by som len tak akože chodiť si jak niektorí, že mať zážitok alebo ísť si zastrelať, tak to nie je, lebo tam je tak veľké riziko a nepotreboval by som toto úplne. Alebo robiť úplne hovadiny, ak niektorí ľudia robia, že nemám výstroj, nemám skúsenosť a idem niečo skúšať a uvidím, ako to dopadne. To by som tiež nerobil a tiež by som mal asi z toho strach. Rád mám veci pod kontrolou a na to, na čo mám, alebo som vyškolený, alebo mám skúsenosti, tak to skúšam a idem do toho a tam tým pádom ale strach nemám. Keď mám strach, ja hovorím furt, že strach je predchodca zlyhania. Ak začnem mať z niečoho strach, tak to nejdem robiť, alebo respektíve veľmi o tom uvažujem, že prečo mám ten strach a jak ho odstrániť. Väčšinou odstránim ten strach tým, že som skúsený, mám dobrú techniku a viem, že tá vec sa dá urobiť. Ak sa nedá, ak niečo z toho zlyháva alebo niečo není 100%, tak radšej to nejdem robiť, nepotrebujem. S tými zoskokmi, čo ti možno tak ešte prišlo do života? Možno nejaká významná zmena alebo niečo také? Významná zmena to je celý životný štýl a celé to žitie a preto sa mi možno aj darilo, aj žilo dobre, aj bolo psychické v pohode, že som práve skákal a užíval si, chodil po svete, bol vo výškach, mal strašne veľa kyslíka do hlavy, keďže tam furt dýchate a máte nápor vzduchu do tej hlavy, síce je tam ho menej, síce riečie, ale asi to je to celé to významné, že preto som sa mal tak fajn, že som to vôbec robil a robil som takýto šport. Aj tento vyplavovanie adrenalínu je celku fajn pre telo a prospešné, ako výskumy zatiaľ ukazujú, že to je dobré a že sa potom tí ľudia niektorí aj dožívajú dlhšie, lepšie sa cítia, sú spokojnejší, mladší, možno aj fyzicky vyzerajú mladšie. Takže to je asi to, čo mi dalo, takže ja si myslím, že asi dosť mi dalo to, celé to skakanie, celé to lietanie a celý ten život dobrodruha a pri takýchto športoch, nie je to len to skakanie, len ten base jumping, aj celé bicykel, lyžovanie, hory, lezenie, jedno s druhým, aktívne sa hýbanie a aktívny nejaký život a zážitky samozrejme a spomienky. Ty vlastne pekné. Ako milovník adrenalínu, nenudíš sa len tak doma? Treba sa vedieť a začínam prichádzať na tú chuť a na to fajn, že aj nudiť sa treba vedieť.
A je to tiež celkom sranda a skôr si myslím, že sa teraz na staré kolena učím, že vedieť sa aj nudiť a mať aj taký pohodový život, taký niekedy aj kľudný. Je pravda, že už veľmi keď dlho sa nudím, že už mi to tiež úplne až tak nerobí dobre. A pár dní sa viem nudiť a je to fajn a už keď to dlho trvá, tak už hľadám nejaké aktivity alebo nejaké zaujímavé veci alebo niečo aspoň robiť. Či už je to len športovanie, či je to nejaké umelecké zážitky, koncerty a tak ďalej, pokecanie si s kamarátmi alebo niečo tvoriť rukami, tak určite to vyhľadám a robím to, aby som sa nenudil, lebo zase úplne asi v kuse by som sa nevedel úplne nudiť a sedieť na zadku a nič. To by mi ani nedalo, aj by som sa cítil zle asi. Že mrhám tým životom. No pomaličky sa už vlastne aj blížime ku koncu. Že sa ťa tak opýtam, možno by si odporučil aj niečo začínajúcim, že na začiatok nejaké odporúčania? Začínajúcim čo? Pri mojom športe či v rôznych iných športoch? Športe, samozrejme. Pri mojom športe, no hlavne začať s rozumom pri skúsených ľuďoch, ktorí vás naučia všetkému, čo treba. Mať zodpovednosť, sebareflexiu, to je veľmi dôležité, rešpekt pri tomto športe. Mať veľa času, aj financie si nejaké zabezpečiť, aby som sa tomu mohol venovať a ísť do týchto vecí s rozumom a nehlavne pre frajerinu alebo pre nejaké videá, zliadnutie, ja neviem, uspokojenie rodičov, kamarátov, po prípade uspokojenie svojho ega. Treba to brať naozaj tak pokorne a mať pri sebe ľudí, ktorí vám v tom pomôžu a nechať si poradiť, aby sa človek vyvíjal. A ani v tomto športe, ani v inom, ani v živote nič nejde rýchlo a strašne rýchlo a zadarmo. Takže treba trošku vyčkať a postupne sa posúvať nejakými milovými krokmi a potom človek môže to robiť profesionálne, môže byť najlepší na svete, ale môže to robiť aj ako hobby pre seba a bude si to užívať zdraví a môže to robiť až kým mu zdravie slúži 80 rokov a viac a to je myslím, že je základ toho celého. Super. Je ešte niečo možno, čo by si chcel odkázať keď tak divákom, ešte predtým ako to ukončíme? No hlavne mladým prídite skakať, začnite skakať, lebo nemáme žiadnych nástupcov. Bohužiaľ u nás ten parašutizmus trošku upadá a takých 15-ročných ľudí, ktorí by mohli teoreticky aj zavodiť alebo sa len tomu venovať ako hobby, je strašne málo a tým by som určite ich rád prilákal a nech zažijú tento krásny šport, lebo je to veľmi pekný šport a hlavne letectvo celé je veľmi pekné. Vám rovno poviem, že tá zemegula, alebo aj tá naša krajina je z vrchu oveľa krajšia ako na Zemi. Dobre, ja ti veľmi pekne ďakujem, že si prišiel k nám na podcast. A vám takisto veľmi ďakujem, že ste si pozreli tento podcast a my sa určite vidíme u ďalšieho. Tak zatiaľ, čaute. Že mne veľakrát niektoré tety rozprávali, že ja som hazardér so životom, si nevážim život a tak ďalej. A vážne o tom nevedia nič, bol práve úplný opak, že ja som si ten život zažil dvakrát toľko ako tá teta, lebo to hlavne veľakrát nemôžem pozerať, lebo je tam strašne veľa debilín tam. A chcú ukázať, ja neviem, že to sú najväčší blázni a psychopati tí ľudia a ono to tak úplne nie a dosť sa to tak prezentuje. Ja som aj som bol v Red Bulle 2 roky a bohužiaľ som sa s nimi sklamal v Red Bulle, lebo... Bonusovú časť podcastu nájdete na našom Patreone Štamgast Story. Nahliadnite na zaujímavé témy do zákulisia a podporte tak našu tvorbu.